niekedy v starých časoch sa používali piecky v každej domácnosti. Všetko, čo existovalo okolo domácnosti, odpad z koreňa, z viniča, všetko sa tam dá spáliť. Popri tom sa tá piecka nahriala a pani domáca dovtedy si mohla urobiť cestovinu alebo si troška naložiť toho mesa a v tej piecke sa nakumulovalo to teplo, oheň sa vyťahol, ten chlieb alebo to meso sa tam do toho dalo a veľmi pekne sa to upieklo. Tak, dneska si pripravíme pečený bočík v piecke s cesnakom, s černým korením, so solou. A samozrejme, k tomu potrebujeme ešte aj dobrú kyslú kapustu a škvarky z mangalice. Bočík som si už pripravil predtým, ako som začal variť. Som ho troška naložil do cesnaku černého korenia, soli. Ale predtým, ako ho dáme do piecky, tak ho troška ešte zakoreníme. To isto s mesom, len troška silnejšie. S mesom dobre zatrem meso, ktoré mám z tej strany, kde je koža pekne nakrájané, už pripravené na porciu, že keď sa to upečie, aby sa to dalo dobre krájať. Varenie v piecke, to je troška taká pohoda. Hej. Keď mám na to skôr času pripraviť to meso, tak to pripravím deň dopredu, hodinu dopredu. Na tom to nezáleží. V piecke sa varí dlho a pomaly vlastne sa pečie. Hej. A tým pádom, že sa dlho pečie, tak to maso má času zmeknúť a dostane takú perfektnú chuť. Máme to dobre natlačené do toho ten cesnak. Vymastím si pekáč. Na to ja použijem dobrú masť z mangalice. To je taký druh prasaťa, ktorý sa väčšinou prakticky krmí vo voľnej prírode. Ono sa skoro môže povedať, že sa pasie. Treba ten pekáč vymastiť, lebo piecka nemá teplomer a keď je príliš horúca, tak môže sa to hneď prichytiť na tom spodku. Netreba s tým veľkú vedu robiť. Jednoducho len troška človek vymastí tam, kde to meso príde. Aj tak sa tá mas roztopí a bočík samotný je masný, takže pustí prakticky šťavu hneď. V každej domácnosti používali piecky ešte na sušenie aj ovocia. Niekde používali piecky aj na vykurovanie, že ten otvor piecky bol aj vonka z domu. A druhá časť piecky bola dnuka, treba spáni, a kým oni piekli chleba alebo varili, tak to ohrievalo treba aj tú spáň. Bočík ja doporučujem stále v piecke dlho piec. V piecke je dobre, keď veci sa dlho pečú a pomaly. Takže ten bočík určite také 2,5-3 hodiny potrebuje, aby tá kôžka zapražila sa a upiekla, aby to bolo chrumkavé z vrchu a šťavnaté znútra. Tak, tomu bočíku je dobrá aj kyslá kapusta, ja ju spravím na škvárkach, dám tam troška tej našej masti z mangalice. Roztopím samozrejme, troška prepražím pokrájanú tú škvárku prakticky v tej masti od mangalice. A ono to nepotrebuje veľa. Troška keď sa už rozpustí, tak dám do toho tú surovú kyslú kapustu, neprevývanú, aby troška bola kyslejšia. Dosolím, dokorením, troška to pretočím tu na ohničku a odložím to na bok, aby zostala kapusta chrumkavá. Toľko tomu stačí. Chrumkavý upečený bočík je hotový, taký, ktorý dostanete len na slovenskom krase. Dáme to pekne na tanier a už je naše jedlo hotové.